Dámy a páni, sme 9 mesiacov po parlamentných voľbách. Od prvých okamihov zostavenia vládnej koalície a novej vlády pani Radičovej sme si uvedomovali a veľmi intenzívne si uvedomujeme stále, že sme najsilnejšou súčasťou vládnej koalície a teda nesieme aj najvyššiu mieru zodpovednosti za jej vládny program naplňanie. Ale ako politická strana, najsilnejšia politická strana vládnej koalície, si neprestajne uvedomujeme, že našou úlohou je naplňať aj program našej politickej strany. Chceme splniť to, čo sme voličom sľubovali v parlamentných voľbách, že budeme meniť veci k lepšiemu, že budeme prijímať opatrenia, aby sa zastavil rast nezamestnanosti a vytvárali sa nové pracovné miesta, že sa Slovensko upokojí, že sa podmienky života vo všetkých sférach budú postupne zlepšovať. Toto je náš program, tomuto programu chceme byť verní a aj preto dnes sa o tom chceme s vami zhovárať. Samozrejme, keď som premýšľal s kolegami a keď sme premýšľali v SDKUDS nad obrazom, ako pripodobniť cestu, po ktorej sme doposiaľ naša vlast prešli od parlamentných volieb, tak sme prišli k podobizni povodne. A myslím, že je to pravdivé aj zrozumiteľné, keď poviem, že vidíme to tak, že sme zdedili Slovensko po povodni a to doslova aj do písmena. Jednak sa nám vyplavili mnohé rieky, ale ďaleko väčšie škody boli spôsobené bývalou vládnou garnitúrou, ktorá nielen obrazne pretrhla všetky hrádze slušnosti, zodpovednosti, poriadku, korupcie a bezbrehého, nehorázneho rozhadzovania peňazí občanov Slovenskej republiky. Preto je, myslím, celkom pochopiteľné, že našou prvoradou úlohou bolo zabrániť ďalším škodám a začať robiť poriadok. Stálo to veľmi veľa úsilia. Škody boli rozsiahle a je nám ľúto, že k ich odstraňovaniu museli prispieť aj občania, napríklad dočasným zvýšením dane z pridanej hodnoty. Ale za to obdobie eliminácie ťažkých škôd, myslím, že sme prijali aj mnohé opatrenia, ktoré prinášajú pozitívne výsledky. Pani premiérka bude o nich hovoriť. Ja chcem len na záver tohoto úvodného slova povedať, že aj keď to obdobie eliminácie ťažkých dôsledkov povodní nebolo ľahké, bolo treba ratovať, upratovať, od prvého okamihu sme rozmieniali nadrobno do projektov aj náš vládny program a program našej politickej strany. Podstatou tohoto programu sú zmeny, sú reformy, zmeny k lepšiemu, tak ako som povedal, aby bolo viac práce, aby sa zvyšovala životná úroveň, aby ľudia pociťovali, že Slovensko sa opäť mení k lepšiemu. Nož a tento týždeň, možno aj preto sme tu práve dnes vo štvrtok, sa udiali významné veci, lebo sme sa vo vládnej koalície dohodli nad zásadnou reformou, reformou odvodov, ktorá pochádza z dielne nášho kolegu Mikloša, ale samozrejme aj úradu vlády a ďalších ministerstiev. Táto dohoda je nesmierne významná, lebo vytvára priestor pre prierezové reformy ďalšie, preto, aby sme menili veci k lepšiemu aj v ďalších sektoroch a ďalších rezortoch. Ďakujem pekne. Plníme svoje záväzky a svoje sľuby. Po 8 mesiacoch sme prijali množstvo opatrení, ktoré, tak ako sme sľúbili, menia Slovensko k lepšiemu. Sľubovali sme a spĺňame, že urobíme poriadok vo verejných financiách. Sľubovali sme a spĺňame zvýšené príspevky pre mladé rodiny, prázdniny pri splácaní hypoték, zrušenie odporúčacích lístkov u lekára, zníženie výdavkových stropov pri priamych platbách za lieky, tak pre dôchodcov, ako pre zdravotne postihnutých, elektronické aukcie, zverejňovanie zmluv na internete, otvorenie súdov verejnosti a mnohé iné. Mala by som pridať hlavne tie, ktoré naštartovali postupný rast zamestnanosti a ktoré vytvárajú nové pracovné miesta. Urobili sme mnoho opatrení, ktoré museli riešiť dopady povodní
v našej hospodárskej politike a museli riešiť neuveriteľný deficit za ostatné 2 roky. A aby nám občania rozumeli, ten podvod na občanoch sa volá zadlženie každého občana za roky 2009 a 2010 vo výške 2200 eur vrátane batoliat. Kto sa ich pýtal? Kto od nich má súhlas, že môžu takýto dlh urobiť politici na úkor bežných občanov? To, čo nás čaká ďalej, je pretvorenie štátu pre občana a nie štátu pre politikov a pre mocných. A ideme pretvoriť štát. Štát ústretový, štát adresný, štát spravodlivý a založený na zásluhovosti. Považujem za veľmi dôležité, že máme za sebou neľahké diskusie o zmenách v odvodoch. Odvodovú reformu. Je to základ. Odrazový môstik. Tento základ je ďalším splnením nášho sľubu. Znižujeme odvodové zaťaženie. Pre všetkých zamestnancov postupne v každom roku o 1%. Znižujeme zaťaženie pre cieľové skupiny, ktoré majú najväčší problém z hľadiska umiestnenia sa na trhu práce. Nízkopríjmových zamestnancov, nízkopríjmových živnostníkov, nízkopríjmových dohodárov, ale aj pre nižšiu strednú vrstvu sme ústretoví pre zdravotne postihnutých a pre väčšinu dohodárov tzv. Samoplatiteľov. Tá reforma prináša pozitíva pre 1 850 000 osôb a zároveň je neutrálna voči 280 000 osôb. Áno, isté dopady pocítia skupiny s vysokými príjmami, s tými najvyššími príjmami a tie, ktoré nie sú skutočnými živnostníkmi, ale kvázi živnostníkmi, ale opakujem, s vysokými príjmami. Chcela by som oznámiť, že odvodová reforma, ktorá pre všetkých prinesie úžitok v podobe zjednodušenia, znamená, že nemôžeme posudzovať aj to, čo napríklad čaká živnostníkov optikou dneška. To trápenie administratívne v budúcnosti nebude pravdou. Výmena, zjednodušenie všetkých tlačív, všetkého účtovania na jedno tlačivo, na jedno prihlásenie sa, nie je opakovaním a pokračovaním administratívy a byrokracie, ktorú dnes musíme všetci absolvovať vrátane zamestnancov. Chcem zdôrazniť, že to, čo nám umožňuje odvodová reforma, je pokračovanie v transformácii štátu pre občana a ak chcete, nazvem to reforma sociálneho štátu. Opatrenia, ktoré pripravujeme, sú opatreniami v oblasti sociálnej reformy. S väčšou adresnosťou, s väčším dôrazom na služby pre rodinu a s väčším dôrazom na podporu zamestnanosti a podnikateľského prostredia. Je to spojené s reformou zdravotníctva, tak v oblasti liekovej politiky, ako aj stanovovaní cien pre diagnózy, vrátane transformácie nemocníc tak, aby väčšie finančné zdroje a proporcia šla priamo k pacientovi a nie na chod samotného zariadenia. A samozrejme, reforma školstva. Vrátane obsahovej reformy spolu s predškolskou prípravou a zmenami vo vysokoškolskom vzdelávaní, aby sme znížili priepasť medzi požiadavkami trhu práce a potrebami zamestnávateľov. Plníme svoje sľuby, pripravili sme reformu a reformy, ktoré budú znamenať, že nebudeme rozdeľovať tým, ktorí si to nezaslúžia, ale budeme sa starať o tých, ktorí majú snahu zmeniť svoj život. Tie zásahy nebudú častokrát jednoduché, ale sú nevyhnutné a potrebné, aby v spoločnosti, ako je slovenská spoločnosť, sme obnovili zmysel pre spravodlivosť.
Dnes spúšťame verejnú diskusiu k odvodovej reforme. Nájdete kompletný text na stránke odvody@mfsr, Ministerstvo financí Slovenskej republiky, .sk. Rovnako nájdete kompletný materiál na stránke Úradu vlády. Nájdete aj informáciu, že na tieto stránky môžu občania, ktokoľvek, posielať svoje pripomienky, svoju diskusiu, svoje otázky. Závery tejto verejnej diskusie vyhodnotíme na pôde Národnej rady Slovenskej republiky. Máme záujem, aby prevyše 93% zamestnancov, 93% pracujúcich spolu, odvodová reforma čím skôr priniesla pripravované pozitívne efekty a účinky. A ona ich v sebe má a zahŕňa. A je naplnením nielen volebného programu SDKUDS, ale predovšetkým naplnením potrieb občanov Slovenskej republiky.